Prečo ísť voliť župana? Náš kraj je super. Neviem, či už si bol na všetkých tých miestach, ale sú tu hrady, hory, perfektní ľudia a skrátka perfektné miesto na život. Ale prečo potom toľko ľudí odchádza? No to vieš, tvoj kraj má aj problémy. Veľký prúšvih je 18% nezamestnanosť. Nie je práca, nie sú prachy, treba ju ísť hľadať. Bohužiaľ, určite máš veľa kamošov v Bratislave, Prahe, Berlíne, Londýne či Dubline. Isté, nie je to ďaleko, ale kus ďalej jak do Krompách. Aj keď po tých výtlkoch je aj cesta do Krompách dvakrát dlhšia ako bývala. Takže čo? Takže župan. Župan je človek, ktorý má na starosti všetky cesty od Sobranec až po Plešivec. Má na starosti aj školy, divadlá, múzea, nemocnice, cestovný ruch. Ale čo je najdôležitejšie, môže reálne pomáhať nosiť k nám robotu. Chápeš? Investori, fabriky, tvoj malý obchod, kamošová pekáreň. Župan je ten, kto môže pomôcť. Vieš, lebo z Blavy nie je vidieť celkom všetko. No a na to je tu župan, aby helpol tvojmu kraju. Lebo viem, že sa nechceš sťahovať do Dublinu. Chápeš? Ja viem, že nechápeš, že si to doteraz až tak nevidel. No ale príď voliť, zvoľ schopného župana a pôjde to. Uvidíš. Takže si píš, vezmi segru, babku, detka, mamu, oca a choď si zavoliť. A vieš, kto by bol dobrý župan? Rudo Bauer. Poznáš Ruda, nie? Potom hodíš do škatule a vybavené, chápeš, nie?